Tak ako sa blížia Vianoce, tak aj mestá a obce sa aspoň výzdobou snažia oživiť svoje námestia. Aj keď tento rok nebolo isté, či bude môcť prísť Mikuláš osobne, ale centrálny stromček musí byť. A tak aj v Hodruších Hamroch, ale aj v Žarnovici museli najprv obecné alebo technické služby zabezpečiť týchto velikánov. V obidvoch prípadoch im ich darovali vlastní občania, ktorým už vo dvore zavadzal. Nasledovalo niekoľkohodinové zdobenie a mohol prísť Mikuláš stromček rozsvietiť. Kým po konzultáciách s epidemiológmi sa Mikuláš v Žarnovici nakoniec zastavil osobne, do Hodruše sa už nedostal. Sme sa snažili vlastne zo všetkých strán myslieť na tie opatrenia, preto sme vlastne aj žiadali občanov, aby sa zdržovali vo svojich dvoroch, vo svojich príbytkoch, aby čo vlastne najviac sa tie epidemické opatrenia dodržiavali a nech zakývajú z balkónov zo svojich dvorov a nech sa potešia aspoň tým pohľadom na Mikuláša čerta anjela. A verím, že sa nám to teda podarí. A ozaj prišiel. Niečo po 16. sa na koči zastavil v parku pri stromčeku, aby ho s hrstkou prihliadajúcich detí rozsvietil. Prosíme ťa, vianočný stromček rozsvieť sa! Prišiel som do Žarnovice aj po ďalšom roku, ťažkom, a viem, že tu deti poslúchajú, tak som im priniesol plné vrece darčekov a budem rád, keď budú poslúchať aj naďalej mojich rodičov, aj pani učiteľky v školách, školkách, lebo tu sú veľmi dobré detičky a som rád, že som mohol sa aj tu zastaviť v tomto peknom meste. Lebo sme boli na dvore a proste začal rozhlas, že ide zasvietiť stromček. Tak sme sa prišli a prišiel som tu Mikuláš. Aj koník bol pekný, takže skončo prišli. Koník bol pekný, a tak. Čo robil Mikuláš, s kým prišiel ešte? S čertom. Čertom. A čert bol dobrý? Nie. Nebol dobrý? A chcel ťa zobrať? Nie. No tak bol dobrý. Ja som dobrý. Prišli sme sa sem pozrieť na Mikuláša a na ako rozsvieti teda ten vianočný stromček a aj nejakú sladkosť dosadil od anjela. No a čo, dobrá si bola? Dostala si? No, tak keď som dostala, tak som bola dobrá. Môžem sa aj mamky spýtať? No, môžete. Ešte malé fotenia a Mikuláš spolu s čertom a anjelom nasadli do koča, aby obišli a pozdravili deti na jednotlivých uliciach. Keďže pri stromčeku žiadny iný program nebol, deti spontánne si ho urobili samé. Týmto časom spojená, vnímam všetky znamenia, ako vločka nado mnou, lietam zimnou krajinou. V podstate to bude taký sprievod ulicami nášho mesta, bude vychádzať od kultúrneho domu, popri námestí, cez Májovú ulicu, Kukučinovú, dole námestí, vlastne ulicou Slobody, cez sídlisko, čiže cez Kolakovskú, Fráňa Krála, cez Bystrickú až na Drevenú dedinu. A koho stretne, či už v rámci prechádzky, alebo v rámci, kto odchádza zo škôlky, alebo kto si ide nakúpiť, tak určite rád zakýva Mikulášovi. A možno, že aj na čo malé dostane. A ozaj, deti už pred bránami svojich domov netrpezlivo obstávali, aby videli Mikuláša a samozrejme aj možno niečo dostali. Aj keď v takejto obmedzenej forme, ale predsa sa pre tých najmenších aspoň niečo podarilo zorganizovať. Do konca roka už oddelenie kultúry neplánuje žiadne akcie a Silvester len v rovnakej forme ako minulý rok. Silvester v podobe programu žiaľ tiež nemôže byť, ale môžete sa tešiť občania na novoročný ohňostroj a vlastne vo svojich príbytkoch si potom môžete s šampanským pripiť na nový rok, na šťastie, lásku a pohodu. Šťastné a veselé! Všetci máme, nech máte celý rok len šťastie samé.